Dobrý deň, v štúdiu dnes vítam ilustrátorku Simonu Čechovú, s ktorou sa porozprávam o jej práci, ale najmä o jej koníčku, ktorým je veľmi nešedné pre dámu včelárstvo. Dobrý deň, Simonka. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Simonka, prezraďte nám na začiatok vlastne, ako ste sa dostali k svojej práci, k tomu ilustrátorstvu a v čom spočíva táto práca? No, čo si pamätám, tak som ako decko kreslila stále, ale nejak som tomu nevenovala nejakú zvýšenú pozornosť. Ja som aj potom chodila na gymnázium a keď som sa ďalej rozhodovala, že čo, čím sa budem vlastne živiť, tak som chcela niečo také kreatívnejšie, ale zároveň, aby ma to uživilo. Ale ešte v tom čase som nevedela, že ilustrácia vie človeka aj uživiť a že to vie byť profesia. Tak som študovala reklamný dizajn a medzinárodný marketing neskôr ako druhý stupeň. A vlastne na tej škole som sa k tej ilustrácii dostala cez môjho profesora a tam som si vlastne uvedomila, že hej, že dá sa tým aj živiť. Ale stále som ešte nejako tým nebola presvedčená. A predsa len študovala som iné zameranie, tak potom pár rokov som sa tým aj živila, ale zároveň som aj kreslila. Čiže som pôsobila v oblasti marketingu a zároveň som aj profesionálne ilustrovala. No ale to sa akože nedá moc dlhodobo zvládnuť oboje naraz, takže už som dospela do takého bodu, kedy som sa musela rozhodnúť, že ktorou cestou. Takže som si zvolila tú neistotu a tak som sa rozhodla pre kreslenie. A ako súvisí ilustrácia s vašim koničkom, ako včelárstvo? Pre mňa osobne, a myslím si, že pre mnohých ľudí je to niečo, už dnes posolstvo v podstate, ktoré si my priraďujeme k pánom, k starším pánom, k našim detkom alebo našim starým otcom. Ako ste sa k tomuto dostali? To bola taká prirodzenejšia cesta. Vlastne vyrastala som v tom od malička. Môj otec je včelár, aj detko bol včelár. A jeho otec bol včelár, potom sa to ťahlo od nejakého strýka. Proste už aj vyše 100 rokov je to v našej rodine a keď som bola menšia, tak som otcovi pomáhala a potom, keď som sa vrátila naspäť na Slovensko, tak už som si zaobstarala svoje vlastné úle a odvtedy včelárim samostatne. Je to náročná práca? Musí fyzicky človek mať asi rád. Áno, áno. Tak fyzicky je to niekedy náročné pre ženu. Ale inak mňa to veľmi ukludňuje tá práca. Mne to tak celkom balansuje ten život za počítačom a za stolom. Takže nie. No je to fyzicky náročné, ano. Preto to je väčšinou považované aj za mužské hobby alebo teda povolanie. A ako sa dá skĺbiť vaša práca s tým včelárstvom? Netreba sa o včeli starať denne? Každý deň? Nie, nie, nie. Oni sú celkom samostatné. Veľa ľudí si myslí, že bez človeka by sa nezaobišli, alebo teda, že by neprežili, ale skôr je to naopak. A dennodenne určite nie. Z jary od nejakého marca do letného slnovratu som tam asi tak raz za týždeň, možno menej, lebo vtedy majú rojovú náladu. A tomu treba zabrániť, aby mi neuleteli. Ale potom už je to také voľnejšie to leto a už sa potom pripravujú na zimu. V podstate sa zazimovávajú, tak už tam netreba tak často chodiť. Ale teda cez tú jari je to tak raz do týždňa. A ako vyzerá ten deň, teda keď už tam prídete? Tak čo to všetko treba okolo tých úlov? Záleží, v jakej obdobie. Tak z jari treba pozerať, či matka kladie, či sa to vyvíja tým smerom, akým by sa to malo a potom sa zabraňuje tomu, aby neuleteli. A zväčšuje sa im úl, aby mali kam nosiť med, pel a nektár, teda keď je nejaká znáška. A tak. Akým spôsobom sa zabraňuje včelám, aby uleteli? Môžete im rozšíriť priestor, aby mali pocit, že ešte majú kam rásť. Lebo keď sa tam mačkajú, tak majú pocit, že teda je čas sa rozdeliť, lebo ono vlastne
keď sa vyliahne mladá matka, tak stará odletí s polovičkou včelstva. Aha. Tak máte oveľa, teda o polovicu slabšie včelstvo, čo sa potom ukáže aj na tej znáške, teda na mede. A tak to je jeden typ. A ako je veľa spôsobov, ale to je ich prirodzený pud, tomu sa ani nedá zabrániť. Podľa mňa by sa to ani nemalo, je to pre nich prirodzené a z času na čas je dobre ich nechať, tak nech si spravia po svojom. Ono má to pre nich aj taký ozdravný účinok v podstate. Ale teda je treba, aby som tam bola, aby som ten roj odchytila a teda dala ho do úla, aby neodleteli niekam do lesa preč. Každým rokom, teda posledné roky, sa čoraz viac a viac rozpráva o včelách a všeobecne o problematike, čo sa týka včiel. Ako sa dá vyriešiť tento problém, alebo aká je situácia momentálna na Slovensku s včelami? No áno, hovorí sa o tom veľa. Veľa sa hovorí o úhyne včiel. My, chvála Bohu, nemáme túto skúsenosť. Ja, čo teda aktívne včelarím nejakých tých 7 rokov, tak mne, chvála Bohu, žiadne zatiaľ neuhynuli. Ale pociťujem, že sú akoby slabšie. A aká je situácia na Slovensku, neviem zhodnotiť. No a ani ako by sa tomu dalo zabrániť alebo zlepšiť situáciu, keď kompetentní ľudia nevedia prísť nejakým stanoviskom, tak ja na to asi neprídem. Ale teda je to celosvetový problém a ja si myslím, že na Slovensku to ešte nie je až také hrozné, jak napríklad to je niekde v Amerike, tam to vlastne odtiaľ začali prichádzať tie správy. Tak. A čím je to spôsobené, že slabne to včelstvo? No, to vám tiež neviem povedať. To kebyže vieme, tak možno prídeme na to aj ako tomu zabrániť. Ono je to podľa všetkého viacero faktorov dokopy. Moja dedukcia, alebo aj čo čítam, je teda, sú aj klimatické zmeny, ktoré si možno aj moc neuvedomujeme, ale napríklad tento rok bola taká rýchla jar, že skoro ani nebola. A tie včely, kým vlastne sa dostali do takej sily, aby boli schopné tú znášku uchopiť, tak proste všetko vykvitlo a hneď odkvitlo behom týždňa a proste to nestihli. Dá sa povedať. A ste to nejak postrehli, čo sa týka tých medu, už keď sa vytáča, áno? Jeho menej. Určite. Čo si ja pamätám, tak keď som mala, neviem, nejakých 15 rokov alebo menej, čo je 15 rokov dozadu, tak si pamätám, že sme stáčali med 4-krát do roka a posledné roky je to 2-krát do roka. A polovičné teda výnosy, keď sa iba takto akože na to pozriem. A môj detko ešte keď žil, tak hovoril, že Simonka, ty nevieš, čo je včelárenie. Že boli tie dobré časy, už vraj teda boli. Tak neviem, no tak už dúfam, že sa to bude len zlepšovať, no. A ako prebieha vlastne to stáčanie medu? Čo všetko je potrebné? Ako dlho to trvá? Tak záleží, koľko máte úlov. Nám to trvá víkend, my máme nejakých 20, dokopy aj s otcom, teda jenom nejakých 5. A vlastne zoberete iba rámiky s medom, z medníka, čo je časť úla, kde sa matka nepohybuje, čiže nie je tam plod, je tam čisto iba med. A v medomete to vytočíte odstredivou silou a potom to dáte do pohárov. Ja si pamätám ešte ako dieťa, keď môj starký stáčal med, tak my sme tie plasty žúvali ako žúvačku. Ono sa to dá nejak ešte použiť, alebo to sa vyhadzuje? No, môžete to aj zjesť, vôbec to nie je závadné, ale teda asi nie je veľa. No potom sa to používa, napríklad my to vymieňame za nové medzistienky, lebo je to ten vosk, z ktorého sa potom zasa robia medzistienky, ktoré sú predtlačené pre tie včely, už aby vlastne to dielo vystavali na základe toho pôdorysu toho šesťuholníka.
Takže všetko sa vlastne recykluje, znova používa. A vy ste sa nebali, teda už od malička ste pri včelách, nebali ste sa ich nikdy, lebo deti sa väčšinou zvyknú zaháňať, teda väčšina ľudí sa zvykne zaháňať. Mm-hmm. Útočia včely? No, útočia, keď majú dôvod. Neviem, či som sa bala ako dieťa, asi nie. Pamätám si, že otec nám vždycky hovoril, že aby sme si len čupli a zakryli tvár rukami a že ona si bude myslieť, že som kvetinka a odletí. Tak sme to tak asi robili. A neviem, nebala som sa. Akože je to nepríjemné, keď vám lieta okolo tváre. Mm-hmm. Ale tak na to je tá kukla. Keď s nimi robíte nejakú dlhšiu prácu, že možno aj nemajú radi, keď je ten úl príliš dlho otvorený. Mm. Nemajú radi silné vône, čiže akože nejaké silné parfémy, alebo naopak aj keď je niekto spotený. Áno. Alebo alkohol tiež neznášajú. Mm-hmm. Potom oni cítia, keď napríklad príde zmena počasia, čo my ani nemusíme zatiaľ na oblohe vidieť, tak oni to cítia, tak sú také protivné. Ale potom zase niekedy dostanem aj tak zadarmo len tak, neviem prečo. Ale tak je to zdravé, no tak trocha to bolí, ale to prejde. Je to teda menej to bolí, ako keď vás štipne osa? Alebo nedá sa to porovnať? Osa ma už dlho neštipla, ale je to iná bolesť. Ono to tak, teda aspoň myslím, neviem, mne to vždycky tak spuchne začervená a trocha to tak pulzuje, ale inak to nie je nič rozné. Nedá sa to ničím nejako, teda ustali tá bolesť, alebo niečo na to neexistuje? No, sú také babkovské nejaké rady. Viem, že cibula na to, áno. Hej. Alebo suchou hlinou potrieť, že to má taký akože pudrový efekt, že to tak ukludní trocha. A inak neviem. No, ono aj záleží, že do akého miesta. Neviem, do členku to strašne bolí. Mm-hmm. Neviem, ruky, to už som zvyknutá. To už berete ako samozrejmosť. Hej. No. Dobre, mňa by ešte veľmi zaujímalo, keď sme sa rozprávali o tom mede. Bežný spotrebiteľ, neviem, či dokáže v obchode a v supermarketoch spoznať pravý med. Vy to viete už? Normálne nie. Neviete. Ako, keď je nejakým spôsobom, že upravovaný, napríklad je úplne jednoduché aj bežný včelár, keď ide roztápať med napríklad, aj, že to má uskladnené v nejakých väčších nádobách a počase teda už to ide dávať do pohárov, tak to potrebuje roztopiť. Ak prešvihne teplotu 45 stupňov, tak proste ten med už stráca nejaké živiny, už nemá tie hodnotné látky. A vtedy možno, už keď to roztápa aj na nejakej vyššej teplote, je tam možno cítiť taký ako keby karamel, alebo také niečo, ako keby spálený cukor alebo niečo také. Niekto, teda vo veľkom sa to robí v Číne, pridávajú rôzne sirupy na zväčšenie objemu, alebo dokonca, už teraz sa zistilo, že v Číne sa vo veľkom vyrába na export do Európy med, ktorý ani včelu vlastne nevidel, že je to úplne umelo vytvorený produkt a nevedia to zistiť ani tie najlepšie laboratória, pretože oni už vedia, z čoho to majú robiť. Takže takto na prvý pohľad asi je ťažko rozoznať, že či je pančovaný, či je falošný, ale že či je potom ešte zlé, ja neviem, ohrievaný, to sa možno dá, alebo či je nejako s niečím zmiešaný, ešte možno na chuť. Ako no. A chuť, teda keď to ochutnáte, tak viete? Ja viem, no. Ale tak bežný to, človek, je napríklad, ja by som to asi nespoznala. Neviem, no. Mala som takého známeho, ktorý keď si odo mňa zobral prvý med, tak povedal, že mu to nechutí, že on má radšej tie tekuté z obchodu. Že však dobre, každý podľa svojho. Tak med by mal inak skryštalizovať časom. Mne sa toto stalo a ja som si myslela teda vtedy, ešte to bolo veľmi dávno, že ten med sa pokazil. Hej. Takže som ho celý vyhodila. Ano. A mamina mi vtedy oznámila, že nie, to je pravý med. Áno, to je vlastne jeho prirodzená vlastnosť a záleží to od pomeru fruktózy a glukózy. Keď má viacej fruktózy,
tak kryštalizuje pomalšie. Napríklad agátový med, ten vie vydržať tekutý aj, ja neviem, 2-3 roky. Mm-hmm. I keď už sa odporúča, že po 2 rokoch, akože do 2 rokov, do 3 rokov skonzumovať med. Ale teda mal by vydržať dlho, podľa mňa. A najrýchlejšie kryštalizuje repkový. Ten má veľa glukózy, aj taký biely, vyzerá niekedy až ako masť. Áno. Dobre, posledná otázka moja bude taká veľmi možno pre niekoho vtipná. My sme v redakcii sa rozprávali o tom, aký je deň včely, alebo čo robí celý deň včela. No, ono to záleží od toho, že v akom štádiu svojho života sa nachádza. Pretože ona počas svojho života má viacero funkcií. Keď sa vyliahne, tak má na starosti čistenie úla. To trvá nejaké, myslím, 2 dní, 2-3 dní. Potom sa stará o larvy, tie krmy. To je tuším do nejakého 10. dňa jej života. Ďalej na 11. deň, keď už sa jej vyvinú voskotvorné žľazy, mm-hmm. tak môže stavať tie plasty, vlastne to dielo. Takže je staviteľka, zároveň sa stará o klímu v úli, o správnu teplotu, potom spracováva nektár na med. Potom predposledná jej áno, strážkyňa, mm-hmm. strážkyňa úla, čiže tam sa pohybuje niekde okolo vstupu do úla a dáva pozor, aby tam niečo neželané nevletelo. A nakoniec, to je myslím, v 21. dni prvýkrát vylietáva z úla a teda je z nej lietavka, nosipel a nektár. A dožíva sa v sezóne tak možno 4, 5, 6 týždňov. Aha, ja som si predstavila dlhšiu dobu. No teda akože má toho celkom dosť pár dní. Áno, tak potom akože od rána do večera, alebo aj cez noc, to neviem. Oni v noci? To isté stále. Aj v noci pracujú. Hej, no, že vraj nespia, neviem. No. Ďakujem vám veľmi pekne, Simonka. Ja vám držím palce, aby sa teda vaše úle rozrastali a aby ste mali čo najviac včeličiek a medu. Ďakujem. Ďakujem aj vám veľmi pekne za pozornosť a dovidenia.